Slatko, dáš mi zoznam? Ty si ho zabudol? Super, takže nemáme ani klubovú kartu, ktorá bola na ňom. A Dianka, na čo nám je zoznam? Veď to mám v hlave. Čo máme, nekúpim. A kúpim, čo nemáme. Tak. No. No, takže same kraviny. Čipsy, oriešky v mede, oriešky v čokoláde. No a? A čo mám z toho navariť? Minule si čipsy zjedla celé sama. No lebo doma nebolo nič iné. Kam ideš? Reklamovať ťa. Idem si vypýtať si papier. A na čo? Na zoznam. Nestačí ti mobil? Nie, ja si to píšem. Prosím vás, môžem vás poprosiť? Aha. Nech sa páči. Ďakujem. Pero máš? Počkaj. Slečna? Haló?